Dobre, všeobecne sa o tebe vie, že si mal takú jednu epizódku, že ťa v Indonézii, to bolo. šupli do basy. Mal som totižto pás tento inkriminovaný, kde som nemal fotky, teda kerky na ksichte ešte, tak som ho mal 4 mesiace pred expiráciou a oni vyžadujú zo zákona 6 na vstup do krajiny. Tak mi povedali, že teda nemôžem vstúpiť. Takže iný dôvod na to nebol, áno? Nebol. Ale teda tamto lietadlo na ten malý ostrov Lombok, kde stávame rezort, boli sme skontrolovať, ako postupuje stavba a teda, ak sme tam pristáli, tak mi povedali, že teda nemôžem ísť do krajiny, ale to lietadlo, ktoré tam chodí raz za 3 dní, prišlo až o 3 dní znova, čiže medzi tou dobou som nemohol ísť mimo letiska ani zostať na letisku, tak ma šupli do basy, že tam vlastne počkám. Vieš, no normálne by sa asi núkala otázka, že či si sa v tej base nebál, ale teba sa skôr musíme pýtať, či sa nebali v base teba. Vieš čo, ja som tam mal spolubývajúcich iba švábov a žabu, takže a mal som tam taký madrac, ktorý bol taký žlto-masno flakatý a ja som do neho tak omylom kopol, spod neho vyšiel šváb, tak si hovorím, že nebudem ho radšej ani zdvíhať, ale teda som ich poprosil, či mi nemôžu tú plachtu vymeniť a jak ju došli vymeniť, tak zdvihli ten madrac proste a tam sa vyrojilo, jak tu zo štadiona, keď pôjdu ľudia, tak tam sa vyrojili šváby a za nimi proste išla žaba. Tak bolo to také, že odkiaľ sa... Že boli kamaráti, že si v takej symbióze tam Ona si ich tam nažívali. podľa mňa tak pápala, lebo bola taká väčšia, tak možno, že tam mala akoby all you can eat celý deň, tak tam žila, ale bola tam, hovorím, že ako sa sem dostane žaba, že vezme v uzavretej betónovej budove, kde nie sú ani okná, nič. A prišiel si na to? No, on mi ukázal takú dieru v zemi, ktorá bola v strede tej cely a hovoril mi, že už tam bol aj had, lebo že tadiaľ vyliezajú tie veci. Ja som sa pýtal, že prečo tam nedajú mriežku a on hovorí, že teda keď tam niekoho dajú, kto je neprispôsobivý v lietadle alebo podobne a je mu zle napríklad z alkoholu a povracia sa tam, tak oni to s tou hadicou len spláchnú do tej diery a že keby tam bolo sítko, tak to predsedí tú mrkvu a podobne. No, takže je to veľmi akože, nechceš tam byť. No.